No, čas. Čus. Dobre, do takého ubahého domu, čo ani rozku nemá. Ja? Mám, poď skúsiť. Máme. Romanka! A ty nemôžeš dať tiež do mojej hýbači? Ako ty mám dovoliť, aby si mohol ísť do mojej esky? Napíš res, set. Čakaj, Ty píšem. napíš do chatu. Res, set. Moje meno. Čo? Moje meno. Ako sa Res. volám? Res, set. Res. Bože, ja ti to napíšem na Skype. Čiže ja ti to napíšem do chatu. Toto napíš. Aha, psep, jazes. Psep alebo set? Set. Psep? Set. Jakub. Čakaj, kontrolujem dobre, nové. Nové, už by to malo byť. Poď ku mne, nebaj ťa žiť, poď. A ja aj nezabí ma. Poď. Zabije medúzu. Pohni. Získal som medúzu PVC. Nie. To máš majny? Čakaj, A pozor, Stamok dole nespadni. Stamok nespadni. Mám patáme pavučina, tam skočíme. Máš tu pavučinu, no túto pavučinu. Ja sa není tu svetlo. Som tu. Aj svetlo. Mama, pavučina. Zasvieť. Ty zasvieť. Aj, či nevidím. Tu nemáš tak. Ja si zoberiem šutové. Ty máš železný krompáč. Hej. A železo! Veď ja som ti dal, nevieš? Železo. Chceš redstone? Na čo? Nie. Aj pojavku si spravím. Ako má lagy? Trošku lagy, tak okej. Dám 5. Zastavil som vodu. A tu obsidian, jej! Železo. Železo. Zatiaľ som práve našiel, je to temná ulica. Ulica, kde bývaš? Nie, Teda tam čo, je. kto nevie, kde býva Roman, býva na Kňažej. A ty na Bzinách. A v ktorej ulici bývaš? Čo? V ktorej ulici bývaš? Na Komenskom. Býva na Komenskom, takže každý ho môže vyčarovať. Môže. Áno, to dovolil. Máš fakle? Áno. Ja idem, lebo som našiel práve uhlie. Ja mám pri sebe drevo a našiel som práve zlato. Čo mi to... Tak. Dobre. Ďalšie zlato. A dosť zlata. Koľko? Neviem, vidím 5. To na mňa sa prvýkrát zase vidím. Dobre, sem je uhlie, to si potom zoberiem. Tak to všetko vykopáme. Láva! A železo a gold. A nemôžem vykopať gold chip. Ty máš železný krompáč? Nie. Tak ma portneš, ok, ja ťa vykopem. Čo mám robiť? Ešte nič. Ešte si ja tu dokopem všetko, čo tu vidím. Ako sa to píše, aby som ťa portnul? Ja som práve som si... Ty ešte nemusíš nič písať, Aha. ja musím dať ako prvý ja. Ja som písal. Tak Ja som na takom dobrom mieste, kašíme teraz na zlato. A Potom úplne kde si. A to je dosť ďaleko, to tam nechce ísť. Ty si asi odišiel, ja som bol pri tej ráve. Dík za uhlie z tvojej bane. Ja som už našiel, ale čo? Ja som 20 železa a 7 zlata. A ďalšie zlato. A kufry. Kufry? Mám brnenie na Ja konia. som našiel Česku. Hej, chcel by si brnenie na konia? Nemáme konia, takže... A rubit. Ďalšie železo. Potneš ma k tebe? Prečo? Len tak, hej? Si dá strašne poňať. Ty nemáš lopatu?
Poď ma potný. Ty tu už bol? Ne. Dám pestu vodu na sebe. Enderman. S kým tam boješ? Jo, zabol som Endermana a nepadlo mi z neho nič. A železo. Čakaj. Čo môže byť za pavúčinami? Nič. Ja som... Aha, iba železo som našiel. Na tom predchádzal som sa vohmejšie rýchlejšie. Aj sa mi zdá, že tam si mal lepší krompík. Že ty ešte kopal, ale neviem ako dlho nám tu trvá, kým sa dostaneme k diamantom a tam boli pri nich za jeden deň. Hrabe ti? Tie krompače stále kopú takisto rýchle. Ja neviem, ale tam boli pri nich za jeden deň. Vás dá. No a? Môže taký challenge v Minecrafte, že môžeš vykopať diamanty za 5 minút. Nemusíš získať diamanty. Ten challenge nejde zlomiť. Ide. A sa nedokáže sa za 5 minút drevo pokosiť. Tam si bol ty. Tu na nikto. Tam je láva. Ja mám už 42 železa, wow. Je to nič. Znovu tak kto bol, kto nekopal železo, idiot. Ďalšie. Uhlia vykopať tiež. Ja skôr teraz železo nachádzam. Ne. A už je ten server? Neviem. Oh. Trochu železa nechám. Ty si. Nie železa, uhlia. Ty máš železný krompík? Takže keby som našiel dia, ty mám povedať však. My si ich dali na pol, lebo ty si ich našiel, som ich vykopal. Takže na pol by išli, či? To by bolo fér. Ty by si ich nemal vykopať, aby som ich nemal ako nájsť. Dobre. Rubit, ďalšia, chleby. Ďalšie železo. Tieto bane sú dosť veľké. Aha. Ty tam máš takých 10 železa pri sebe. Ty? Už ho mám stack. Ja nie. Ďalšie železo. Čakaj, ja mám 36. A môj vozík sa mi dá. A Enderman. A zabij ho. Hovno vypadlo.
Práva. Som skoro zomrel. Jej, slime! OK, jdeme pryč, mine. Sa musí voltiť, alebo nie. Tu asi bol na 100%. Hlasujeme boj obidvaja. Čo? Možno nájdem dať. Chceme ten gold. Príjmi to. Čo to je? TPA, to napíš. TPA, či TPA, toto? Čo? TPT. TT? Toto nevieš napísať. Aha, že ty si diktoval. Vždy diktoval normálne TPT. No. Je tu nada. Bol si tu? Toto je spawn. Chceme veľa goldu, chceme veľa uhlia. Tu nevidím žiadne goldy. Čo? Tu nevidím žiadne goldy. Na čo problém? Lebo si išiel na druhou stranu. Kde sú goldy? Lapis. Chceme lapis. Goldy majú byť rubík a sem sú goldy. Chceš polku toho lapisu? Nie. A sem má rubík a sem hore gold. Chceš rubíny? Či redstone? Ja ho mám dosť. Odkiaľ ho máš? V Českách. Koľko ho máš? Má 12. Wow, to máš Další redstone. Takže ja sa musím zabiť. Ďalšie fakle. Oh no. Nejdeme už nižej? Už sme našli dia. Ideme na... Creeper. Dobre, som na 13, tam máš 14, tak ideme kopať 3 bloky dní. Potom by si ma potom, lebo ja zbil sa mi krompík. Keď už ideme naspäť? Ja už som naspäť. Keď sa nech tak kopať. Home. Dej, 52 sekundy. Ako prvé ten krompík. 2 Máme to krompík. všetko povypálovať. Dobre, takže máme ďalšie. Toto tu. Priložíme. Ďalšiu telzi. A nič nevyrobíme. Čo si dneska dostal v škole?
3. Bože, 3. Bože, Ja toto 2 a 3, myslím. tak to spáliť. Ale vlastne to zavadzame. Tak. Bože, drevené veci to netreba. Dreve. Toto by tu nemalo byť. Čo také mám? Si potom idem všetky česky potom porozdeľovať. Ináč tam to nerobí takto. Ideme. Ok, šutre. Lámček. To je obraz. Čo to treba? Nevieš, ako sa vyrába rámček? Rám? To som vedela, už som zabudol. Si hry si na to potreboval, myslím. Tak určite nie. Viem. Ja si to kúknem cez mobil craftingu, čo som mal stiahnuť najprv. Počkej, ja viem, že tam boli potrebovať styky a dať čo do stredu. To nemohlo byť čo do stredu. Ja som... Koža, aha. Kožu. Máš Máš? kožu? Máš kožu? Nie. Keď ideme získavať kožu. Mal som. Ale iba prasto, ktoré idem zabiť. Pozriem prasto. A tu nič také nevidím. Ani prasto tu není. Potom ešte tu je. Také krávka. Je to krava? Nie je to krava. Je to breza. Poď sem. Aha. Poď sem. Prasto. No dobra. Krava. Jakub, No. nechceš z lopatu? Prečo? Žehznú. Prečo? Nešťastne som vykraftil 2. Tak sa nechaj. Ja si vykraftím svoju potom. Squid, teba nechci. Si Minecraft je celková nepotrebný, ty vole. Chobotníčák. No. Tak keď toto nemá tu nájsť, tak to asi ukončím. Či? Mám to tu ukončiť. Keď to bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Čus!